Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania. Moje meno je Branislav Berec a toto je druhý diel videonávodu pre hru John Company a v tomto dieli si ukážeme, aké sú pravidlá pre deregulovanú spoločnosť. Tieto pravidlá sa vyskytujú v scenári Raná spoločnosť, ako hráte v režime kampaň, prípadne v iných scenároch a tu sú tie pravidlá. Pokiaľ budete hrať scenár Raná spoločnosť v režime kampaň, prípadne postmonopol alebo ostatné scenáre, počas hry môže dôjsť k tzv. Deregulácii. Scenár postmonopol dokonca už začína realizovanou dereguláciou. K dereguláciu môže dôjsť vplyvom kariet udalostí odvolanie monopolu alebo monopol zrušený. Ako náhle deregulácia nastane, v hre sa udeje viacero zmien. Najprv si popíšeme všeobecné zmeny. V prvom rade prezidenti prezidencií už nemôžu používať akciu otvorenie obchodu na pričlenenie uzavretých regiónov do svojich prezidencií. Ďalej všetky lode, na ktorých sú kapitáni, sú odovzdané hráčom, ktorým patrí kapitán. Kapitán pôjde do zásoby hráča a loď zostane pred hráčom. Tým pádom v tretej fáze obchodu, keď hráči dostávajú svoj príjem, nedostanú príjem za svoje lode s kapitánmi, lebo žiadne nebudú. A v druhom kroku, keď spoločnosť platí výdaje, takisto za tých kapitánov výdaje neplatí, pretože žiadni kapitáni nie sú. Navyše všetky kocky kapitánov, ktoré by boli v tomto poli zdrojov, by boli tiež vrátení svojim hráčom. A toto pole zdrojov prekryte touto kartou postmonopolu. Ďalej, fáza rodín je zmenená tiež. Štandardne táto fáza začína predsedom a potom pokračuje v smene hodinových ručičiek. V hre bez deregulácie každý hráč vykoná jednu akciu. Po deregulácii ale hra pokračuje dovtedy, kým všetci nepasujú. Z dostupných akcií rodiny vypadla jedna možnosť, a to umiestniť kocky na pole zdrojov kapitánov, avšak pribudli ďalšie 4. Nákup tovaru a lodí, založenie firmy, obchodné misie a pasovanie. Aj keď môžu v rámci jednej fázy rodiny teraz hráči vykonávať viacero akcií rodiny, tak tie akcie, ktoré sú zdarma, napríklad zapisovateľ, dôstojník a potom si ukážeme aj obchodné misie a pas, môže vykonať len raz za celú fázu. Keďže všetky akcie rodiny fungujú tak ako doteraz, vysvetlíme si teraz len tie nové akcie. Prvou akciou nákup lodí a tovarov, bude hráč, respektíve rodina, ktorú zastupuje, nakupovať lode a tovar. Hráč môže nakupovať buď lode, alebo nakupuje tovary. Nemôže nakupovať jedno aj druhé. V každom prípade môže nakúpiť maximálne 2 lode, prípadne najviac 2 tovary. V hre dvoch alebo troch hráčov, keď je v hre rodina Jonesových, môže nakúpiť maximálne 3 lode, alebo až 3 tovary. Nákup prebieha podľa úplne bežných pravidiel, ale pochopiteľne všetko sa nakupuje z pokladnice danej rodiny. Hráč si môže kúpiť ktorúkoľvek loď, nemusí to byť tá najlacnejšia, to isté platí pre tovary. Avšak nakúpené lode sa neodovzdávajú riaditeľovi obchodu, ale loď a tovary patria priamo hráčovi. Cena za nakúpené lode a tovary sa samozrejme platí do banku, ale podobne ako pri nákupe lodi spoločnosťou, hráč, ktorý má podiel v lodeniciach, dostane za každú kocku 1 libru. Pri nákupe tovarov ide celá nákupná čiastka majiteľovi továrne, alebo ak taký nie je, tak ide do banku. V hre dvoch alebo troch hráčov, v hre s rodinou Jonesových, keď vo fáze rodiny táto rodina umiestňuje svoje kocky a hodí šestku, to znamená, že by mala umiestniť kocku na pole kapitánov, tak namiesto toho táto rodina automaticky kúpi loď, ktorá je najviac vľavo. Táto loď ide okamžite do dražby. Dražbu začína predseda a pokračujú hráči v smere hodinových ručičiek. Hráči môžu prihodiť ľubovoľnú čiastku alebo pasovať. Keď hráči prihadzujú, musia prihodiť viac, ako je posledné prihodenie. Kto sa rozhodne pasovať, už viacej v tejto dražbe pokračovať nemôže. Kto zostane posledný, loď vydraží. Druhou novou akciou je založenie firmy. Toto je možné iba vtedy, ak hráč ešte firmu nevlastní. Najprv musí zaplatiť 3 libry a otočí svoju kartu rodiny na druhú stranu. V
Všetky nepoužité tovary a lode sa stávajú majetkom firmy. Rodinná pokladnica zatiaľ zostáva bokom, firemná pokladnica sa nachádza tu. Ďalšou možnou akciou je obchodná misia. Túto akciu môže hráč zahrať iba vtedy, ak už založil firmu. Na akýkoľvek uzatvorený a zároveň suverénny región, takže nie región, ktorý je pod nadvládou, umiestní ľubovoľný počet svojich lodí. Na každú loď dá svoju kocku. Táto akcia je v podstate snaha o otvorenie obchodovania s daným regiónom a je to presne tá akcia, ktorú už nemôžu vykonávať prezidenti jednotlivých prezidencií. Je tu jedna výnimka, túto akciu nemožno hrať v poslednom kole hry. Poslednou novou akciou je pas. Akciou pasovanie hráč vlastne ukončuje svoju fázu rodiny a už viac v tejto fáze nemôže vykonávať žiadne akcie rodiny. Avšak, ihneď po pasovaní môže zahrať akciu plavba a splniť objednávky v otvorených regiónoch a hneď na to vyhodnotiť svoje obchodné misie. Akciu plavba môže hráč zahrať len vtedy, ak už má založenú firmu a môže na túto akciu použiť všetky svoje nepoužité lode a tovary. Na rozdiel od prezidenta prezidencie, ktorý môže plniť objednávky len vo svojej prezidencii, hráčová firma môže plniť objednávky vo viacerých regiónoch a vo viacerých prezidenciách. Akcia plavba firmy funguje takisto ako akcia plavba v prezidenciách. Sila tejto akcie sa bude rovnať počtu libier, ktoré zaplatí firma a pokiaľ je firemná pokladnica prázdna, hráč kedykoľvek môže presúvať peniaze z rodinnej pokladnice do firemnej, nikdy nie naopak, a potom z firemnej zaplatí akciu plavba. Sila akcie sa teda rovná počtu zaplatených libier a táto sila bude znížená o počet regiónov, do ktorých chce firma vykonať plavbu, znížený o 1. Takže ak sú to dva regióny, sila akcie sa zníži o 1. Výsledná sila, v našom príklade to boli 4 libry minus 1 postih, sú 3 kocky, ktorými hráč bude hádzať. Ak toto overenie bude úspešné, na splnené objednávky hráč položí čierny disk a výnos z týchto objednávok nepôjde do spoločnosti, ale celý pôjde do firemnej pokladnice. Všetky použité lode a použité tovary dajte nad kartu firmy. Nebudú presunuté nad hrací plán, ale opäť aj tu platí, hráč nesmie použiť viacej tovarov, ako použije lodí. Po vyhodnotení plavby sa vyhodnocujú ešte obchodné misie. V každom regióne, v ktorom je aspoň jedna loď toho hráča, ktorý práve pasoval, spočítajte všetky prítomné lode aj lode súperov. Toľkými kockami budete hádzať na overenie. Ak bude overenie úspešné, tak predseda presunie daný región do jednej z prezidencií, do hoci ktorej chce, a tento región sa stáva otvoreným regiónom. Každá jedna loď získa pre svoju firmu toľko peňazí, aká je korisť práve získaného regiónu. Tento zisk teda opäť nejde spoločnosti, ide hráčom samotným. Všetky lode aj s kockami vráťte naspäť hráčom. Lode zostávajú majetkom firmy a kocka ide hráčovi do zásoby. Ak by overenie skončilo neúspechom, tak všetky lode sú stratené, lode sú vrátené do všeobecnej zásoby a kocky svojim majiteľom. Teraz si povieme niečo o firmách samotných. Každá firma má svoju vlastnú firemnú pokladnicu oddelenú od rodinnej pokladnice. Hráč môže kedykoľvek okrem posledného kola presúvať peniaze z rodinnej pokladnice do firemnej, naopak nikdy. Peniaze z firemnej pokladnice je možné použiť iba na nákup lodí, tovarov a na zaplatenie akcie plavba, prípadne na vyplatenie dividend, o ktorých si povieme o chvíľku. Všetky lode a tovary, ktoré patria hráčovi, sú vlastne majetkom firmy. Majiteľ firmy môže kedykoľvek ponúknuť na predaj časť svojej firmy. Môže ponúknuť 10, 20 až 50% vždy, len v desiatkách percent. Ako odplatu môže dostať lode, tovary, peniaze, prísľuby a tak ďalej. Dokonca ako odplatu môže získať aj podiel v inej firme iného hráča. Ak sa predaj uskutoční, povedzme, že oranžový hráč predá časť svojej firmy zelenému hráčovi, položte kocku hráča, ktorý si podiel kúpil,
na príslušný podiel na tabulke na firme. Toto znamená, že zelený hráč vlastní 30% firmy, oranžový samozrejme zvyšných 70%. Súčet musí byť vždy 100%. Ak by prišiel ďalší hráč, ktorý si kúpi ďalší podiel, tak aj kocku tohto hráča položte na príslušný podiel a tým pádom by sa podiel oranžového hráča scvrkol na 60%. Kedykoľvek sa niekomu podarí získať väčšinový podiel vo firme, napríklad vtedy, ak sú tu dvaja hráči, obidvaja vlastnia 30% a povedzme, že zelený hráč odkúpi podiel modrého hráča, čím sa zelený hráč stane vlastníkom 60% firmy a oranžový bude mať len 40%, tak tento hráč môže vykonať tzv. Násilné prevzatie firmy. Ak nový vlastník ešte firmu nevlastní, tak svoju kartu rodiny otočí na kartu firmy, všetky lode, tovary aj peniaze prebranej firmy si vezme do svojej firmy, teraz pôvodný vlastník si dá svoju kocku firmy na svoj podiel u nového vlastníka a ten si samozrejme svoje kocky vezme späť do svojej zásoby a pôvodný vlastník si kartu firmy otočí späť na stranu rodiny. Ak nový vlastník už firmu má, tak aby došlo k násilnému prevzatiu, musí dôjsť k zlúčeniu obidvoch firiem. Zlúčením môže vždy vzniknúť len jedna firma, ale zlúčovať sa môžu nie len dve, ale aj viaceré firmy. Celkový súčet podielov však nikdy nesmie presiahnuť 100%. Všetky firmy, ktoré sa zúčastnia zlúčenia, presunú všetky svoje lode a tovary do vlastníctva novej firmy, to isté platí pre peniaze, a svoje karty firiem títo hráči otočia naspäť na kartu rodiny. Podiely v novovzniknutej firme si hráči musia dohodnúť, a to aj v takom prípade, ak by ich tam bolo viacej, a novým vlastníkom firmy sa stane ten, ktorý bude mať najvyšší podiel. Ak by však k dohode nedošlo, k zlúčeniu dôjsť nemôže a firmy zostanú vo svojom pôvodnom rozložení. Na začiatku fázy obchodu, v prvom kroku, kedy hráči dostávajú príjem, musí každá firma svojim podielnikom vyplatiť dividendy. Vypláca ich samozrejme z pokladnice firmy. Firma musí splniť alebo dokonca predčiť očakávania verejnosti a tie očakávania sú dané počtom otvorených regiónov. Tabulka očakávaní je dole na spodku karty Postmonopolu. Podľa tejto tabulky, ak sú teda v hre otvorené 3 regióny, tak minimálna výplata dividend musí byť 7. To znamená, že firma musí vyplatiť minimálne 7 libier ako dividendy. Pre príklad si povedzme, že firma sa rozhodne vyplatiť 8 libier ako dividendy. Tie sú samozrejme vyplácané jednak podielníkom a jednak majiteľovi firmy. Keďže prvý podielník má 20%, tak 20% z 8 libier je presne libra 60. Ale hra nepoužíva desatinné čiastky libier, a ešte k tomu trošku zvláštne zaokrúhluje, takže na určenie podielu použijeme druhú stranu karty Postmonopolu. Keďže podielník vlastní 20%, tak sa pozrieme do riadku, ktorý začína 20%. Prvé číslo, tá štvorka, značí, že firma vyplatila minimálne 4 libry na dividendách. Vieme, že firma chce vyplatiť 8 libier na dividendách, tak ideme ďalej. Číslo 9. Vyplatila firma viac ako 9 dividend, alebo 9 a viac? Nie. Takže zostávame v prvom stĺpci a ten stĺpec na spodku veľkým číslom určuje, aká bude dividenda pre prvého podielníka. To znamená, že modrý hráč získa 1 libru ako dividendu. Táto dividenda ide modrému hráčovi do rodinnej pokladnice. Pozor, rodinnej, nie firemnej. Druhý podielník má 30%, takže pozrieme sa do riadku 30%. Vyplatila firma viac ako 3 libry? Áno. Vyplatila 6 alebo viac? Áno. 10 a viac? Nie. Takže zostávame v tomto stĺpci. A ten určuje, že druhý podielník získa 2 libry. Takže 2 libry, ktoré pôjdu oranžovému podielníkovi. Opäť sú vyplácané z firemnej pokladnice. No a keďže firma sa rozhodla vyplatiť 8 libier na dividendách, a vyplatila už 1 libru prvému a 2 libry druhému podielníkovi, zostalo z tých 8 5 a zvyšných 5 libier ide do rodinnej pokladnice vlastníka, takže zelenému hráčovi. Tým pádom je vidieť, že ten vlastník je malinko zvýhodnený oproti svojim podielníkom. A
Ak by sa stalo, že firma nie je schopná vyplatiť ani tú minimálnu očakávanú dividendu, vyplatí všetko, čo má, opäť podľa tabulky na druhej strane, ale s tým, že vyplatí teda v tomto prípade len 3 libry ako dividendu, a následne firma zanikne. Kocky podielníkov sa vrátia svojim vlastníkom, dividendy sú samozrejme vyplatené, všetky lode a tovary budú odhodené do všeobecnej zásoby a karta firmy sa otočí späť na kartu rodiny. V poslednom kole hry, počas fázy rodiny, môže firma vykonať buď štandardnú akciu plavba, to znamená, že zaplatí peniaze z firemnej pokladnice a splní objednávky, alebo môže zaplatiť 3 libry plus postih za akciu plavba, čiže ak by hráč chcel akciu plavba vykonať do dvoch regiónov, tak postih by bola 1 libra a zaplatením tejto čiastky si zaistí automatický úspech akcie plavba. Lode aj tovary sa stanú použitými, štandardne označte všetky splnené objednávky, avšak príjem z tejto akcie odložte niekam bokom od ostatných peňazí firemnej pokladnice. Pretože potom vo fáze obchodu, keď sa vyplácajú hráčom dividendy, ak je príjem z tejto akcie vyšší, než sú očakávania verejnosti, tak celý tento zisk sa nerozdelí v peniazoch, ale v bodoch, opäť podľa tabulky na druhej strane karty postmonopolu. Zvyšné peniaze firmy sa už viac nerozdeľujú. Ak by bol tento príjem menší, ako sú očakávania verejnosti, tak pridá sa do firemnej pokladnice a firma vyplatí dividendy podľa štandardných pravidiel. To znamená, musí splniť očakávania a vyplatí dividendy podľa tabulky. Ak by malo prísť k finančnej záchrane spoločnosti po deregulácii, pretože firma samotná nedokáže vyplácať dividendy, tak kocky z predstavenstva sa neodstraňujú, cena akcie zostane na 3 librách, ale výkonní úradníci vrátane predsedu musia opustiť svoje úrady. V ďalšom kole sa pochopiteľne bude voliť predseda z predstavenstva a ak by sa stalo, že v tom predstavenstve zostane posledná kocka a tá bude umiestnená na pole predsedu a predstavenstvo zostane prázdne, hra okamžite končí. Takže to sú pravidlá pre deregulovanú spoločnosť. Ak by ste mali nejaké otázky alebo komentáre, veľmi rád vám na ne odpoviem. Moje meno je Branislav Berec, sledovali ste seriál Hra v kocke a uvidíme sa na budúce.